Tak, čaute. V prvom rade vám nahrávam to sľubované video, ktoré som už ohlasoval, keď som dával tú svoju fotku premeny. Kto ste ju nevedeli, tak vám ju teraz pripomeniem. Tak, to bola ona. Tá premena, aby som začal od začiatku, tak tá premena začala v januári tohto roku, takže január 2023. No a tá premena začala s cieľom veľmi jasným a ten cieľ bol, že sa pripravím na svoj súťažný comeback, ale tí, čo ma sledujete dlhšie, tak viete, že som súťažil pôvodne v kategórii Men's Physique a začínal som ako Men's Physique po ukončení vlastne MMA kariéry a kariéry protagonistu bojových umení. Takže som začal súťažiť na fitness scéne a bol to rok 2014. Moja súťažná kariéra si dala oddych v roku 2015, kde som vlastne ako poslednú súťaž v kategórii Men's Physique mal v Moskve na Olympii, na amatérskej Olympii, aby som bol presnejší, kde som sa vlastne dostal do top 10. A odvtedy som potom už nesúťažil. No a aby som chronologicky preskočil, tak v roku 2019 som došiel žiť do Prahy a v roku 2020 došiel COVID a keďže som tu ešte v podstate nikoho extra nepoznal, kto by ma, dajme tomu, na tajňaša vtedy mimo tých reštrikcií pustil do nejakého fitka, alebo niekto, kto mal nejaké fitko lepšie vybavené. Takže v podstate ja som celé 2 roky počas covidu necvičil a po rozvoľnení, ak som začal znovu cvičiť, tak jak som mal ochabnuté tie všetky svaly, tak aj ľudia, ktorí ma sledujete dlhšie, viete, že mám sústavne, alebo mal som sústavné problémy vlastne s platničkami, ktoré mám povysúvané a v podstate tie ochabnuté svaly ma nedržali pohromade, doslova. A jak sa Vikínka učila chodiť a išla padnúť, tak ja som sa pre ňu prudko zohol a v podstate som zostal ležať na zemi a bola potreba sanitka, prevoz do nemocnice a v podstate celý ten rok sa so mňou vláčil ten môj bolavý chrbát, takže ten tréning tiež nebol úplne taký, aký by som si predstavoval. Takže v podstate 2 roky covidu plus rok zranený mal za následok tú formu, ktorú ste videli na ľavej strane. A jak som už písal aj v príspevku, ja som aj počas toho covidu, aj počas toho, jak som bol vlastne zranený a nemohol som cvičiť naplno, tak ja som nežral hovna s prepáčením. Proste ja som jedol úplne normálne klasickú svoju stravu, kúra, ryža, proste vločky, proteíny a podobne. Ale ako viete, tak kalórie sú kalórie a v podstate tým, že som nemal žiadny pohyb a nemal som ani extra nejaký výdaj energeticky, tak v podstate moje telo si ukladalo všetku zásobu vo forme tuku a tá forma v úvodzovkách naľavo bol jej výsledok. Nie som na ňu hrdý, ale v podstate, tak jak som písal aj v tom príspevku, som úprimný k vám a musíte vedieť aj tú druhú stranu mince, nie len vždy tú formu a pridávať veci len v najlepšom svetle. Takže chcem byť férový voči vám a preto som vlastne vyšiel na povrch aj s tou neformou, z ktorej som sa vlastne pred 11 mesiacmi snažil vyhrabať. Takže zhruba toľko a v podstate tá 11-mesačná cesta mala viesť k tomu, aby som ukončil svoju kariéru ako Men's Physique a ohlásil comeback ako Classic Physique. Čo bol môj cieľ samozrejme a sen už odjak živá a hlavne odkedy tá kategória vznikla, pretože
milujem cvičiť nohy, cvičím ich, drem ich a mrzelo ma vždy, že ich musím schovávať pod šortkami a preto som sa vlastne chcel dať do poriadku, aby som sa mohol potom postaviť na stage už ako Classic Physique po 8 rokoch a prekvapiť vás. Takže v podstate ten ghost mode a podobne tak slúžil kvôli tomuto. Preto som nikde neohlasoval, že idem na súťaž, idem sa chystať na súťaž, pretože nechcel som, nie že by som sa bál, že to nedotiahnem do konca, aj keď aj to sa mohlo stať, lebo však zranenie sa vám stane zo dňa na deň, ani neviete ako a môže vás to vyradiť úplne z hry, ale nechcel som cítiť taký ten vonkajší stres od vás, od mojich sledovateľov, ktorí by ste mi písali, yes, chod to tam rozbiť, ty určite vyhráš. A proste je to strašne milé a som strašne vďačný za každú takúto podpornú správu od vás, ale veľakrát to pôsobí na ľudí skôr stresujúco, pretože cítite ten tlak, že to okolie sa na vás spolieha, to okolie od vás v podstate niečo vyžaduje, to okolie vám verí a vy im to proste nechcete vziať, nechcete ich sklamať. Takže preto som to nikde nezverejňoval, pripravoval som sa v tichosti. Niektorí ste pochopili, hlavne súťažiaci, čo ste, tak niektorí ste pochopili, že asi sa niečo chystá, pretože párkrát ste mi aj naznačili, alebo ste sa ma pýtali, že počuj, že nejak tvrdo cvičíš a držíš tú stravu, že nechystáš to niekam. Takže niektorí ste ma prekúkli, ale v podstate vždy pár ľuďom som to povedal, že áno, možno mám niečo v pláne, alebo som to proste úplne dal do autu a povedal, že uvidíme. Takže nejak som sa k tomu extra nevyjadroval. Nechcel som proste, lebo ten vonkajší stres by na mňa nemusel pôsobiť dobre. Čo sa ale stalo, keďže som včera, ako viete, nastúpil ako Men's Physique na najprestížnejšiu českú súťaž u nás na Evils, tak aby som to fakt shrnul, nech tu nesedíme ďalšiu hodinu. Začal som sa chystať teda na kategóriu Classic Physique, ale moja štartovná pozícia, tá tlstá, nebola vôbec ideálna na to, aby som začal vlastne prípravu. Ideálna teda bola, ale teraz už s odstupom času musím uznať, že som si zobral na seba príliš veľký balván a myslel som si, že to veľké sústo dokážem zhltnúť, ale bohužiaľ musel som najprv strašne veľa tuku zo seba zhodiť, zároveň nabrať nejaké svaly, ktoré tam neboli, a ešte ani nie sú, takže ešte aj tam je ešte veľká rezerva, ale musel som v podstate schudnúť, potom nabrať svaly a bohužiaľ už neostal čas na to, aby som tie svaly, ktoré sa mi podarilo nabrať a udržať, tak aby som ich ešte skvalitnil a vytvrdil tak, aby som sa mohol postaviť na stage ako Classic Physique a porovnávať sa v podstate s najlepšími. Takže rozhodoval som sa medzi tým, či tam vôbec ísť, alebo či sa na to nevykašľať úplne. No ale aj moja manželka a pár známych mi hovoril, že keď už si 11 mesiacov dietoval a si v slušnej forme, tak prečo to neskúsiť, keď máš tú súťaž v podstate pod domom, nemusíme nikam cestovať, vyspal som sa vo svojej posteli, naraňajkoval som sa úplne jak bežný každý normálny deň doteraz a išiel som v podstate na súťaž metrom, nemusel som riešiť parkovanie, po súťaži som nastúpil do metra a došiel domov. Takže rozhodol som sa to využiť a v podstate to bol aj dobrý nápad, pretože chcem si spraviť potom porovnávačku, že toto bola moja posledná súťaž 2023, kde som sa postavil ako Men's Physique a keď pôjdem ako Classic Physique, keď si splním ten cieľ, ku ktorému sa teraz dostanem za chvíľu, tak si budem môcť pekne porovnať, že tu som bol ako Men's Physique a tu som ako Classic Physique a aj ja a aj všetci ostatní budete vidieť vlastne, či som ten progres urobil a aký progres som urobil. Takže to
To, prečo sa mi teda nepodarilo postaviť sa ako Classic Physique na stage, som vám vysvetlil. Mal som málo času. Aby som sa ešte k tomu trošku vyjadril, tak tá dieta vôbec nebola ľahká. Ktorí ste so mňou v kontakte častejšie, tak viete, ako môj harmonogram životný asi vyzerá. Na moju poslednú súťaž som bol single, bezdetný, chystal som sa proste, venoval som sa iba tréningu, iba jedlu a iba spánku. Takže v podstate bol life is life a to nie je teraz, že by som sa sťažoval, hej, aby ste to nepochopili zle. Len chcem, aby ste to trošku chápali aj z tej stránky, že a není to ani výhovorka, hej. Ne, že to zoberete teraz, že Čavo sa vyhovára, lebo nespravil formu. Ja s kľudným svedomím môžem vyhlásiť, že som zložil 120% na stôl a práve preto som tam aj šiel. Ja som tam nešiel vyhrať, ja som nemyslel na to, že ty vole, dám pro kartu a toto tamto. Nie, ja som sa fakt pripravoval a dal som do toho všetko, ale bohužiaľ som musel uznať, že to nestačilo. Že keby som mal formu ako dneska a začal by som prípravu takto, tak by som to doklepol, ale bohužiaľ, aby ste boli v obraze, tak moje posledné 2 mesiace prípravy vyzerali tak, že už som každý deň jedol 1400 kalórií, čo je strašne málo a nechcem, aby ste sa tým inšpirovali, není to veľmi rozumné a dúfam, že to ani ja už nikdy v živote nebudem musieť urobiť, ale musel som ísť už do takých extrémov, že som jedol 1400 kalórií denne, moja 3-ročná dcerka zje viac, jak 1400 kalórií. Musel som robiť 80 minút kardia denne a mal som 5-6 silových tréningov týždenne. Takže do toho nočné, do toho jedna práca, druhá práca a nočné za barom a venuj sa ešte rodine, pretože ťa potrebujú, takže nebolo to vôbec jednoduché a poviem konkrétny príklad. Ste doma, kúpite svojej dcerke Kinder Pingui napríklad, poviete jej, že musí papať alebo že nech si to dá, lebo to nechcete vyhodiť a ona dojde za vami a strká vám to do úst, že tatínek si musí dať taký. A nechcete v nej podporovať nejakú poruchu príjmu potravy, keďže ona to nepochopí, že vy ju nútite niečo jesť, ale sám to nezjete, tak som si odhryzol samozrejme a keď sa otočila spokojná, že tatínek si dal taký a začala to papať, tak som to vyplúval potom vedľa seba. A to už nechcem robiť, takže to sú veci, ktoré proste na tom Instagrame neuvidíte. Teraz vám ich rozprávam, alebo ďalší, a to nechcem, aby ste ma lutovali. Len aby ste chápali, že to vôbec nebolo ľahké, ale k niečomu ma to naučilo a niekam to viedlo, ale k tomu sa ešte tiež vyjadrím. Alebo napríklad, keď vám vaša dcerka s plačom hovorí, že tatínek, nechoď do práce alebo nechoď do fitka a vy viete, že tam musíte ísť, lebo vás čaká ešte 80 minút kardia a po 40 minútach na schodoch, jak šlapete, si spomeniete na tieto jej slová a na jej plačlivý výraz a začnete plakať tiež. To som nikam nedával, to som nikde nezverejňoval, nedával som na storičko, že šlapem na páse a slzy mi tečú potokom, potom sa idem vyrevať niekde do sauny alebo na záchod a proste je vám to ľúto, že nie ste s vašimi najmilšími, lebo tam musíte šlapať, lebo proste chcete to dokázať. Môj cieľ a celý čas, čo som si vizualizoval, bolo to, že idem na súťaž ako Classic Physique, spravím reprezentatívnu skvelú formu, postavím sa na stage, je úplne jedno, jak sa umiestním a po súťaži si spravím u profesionálneho fotografa, ktorý tam býva na takýchto súťažiach, fotku s rodinou, kde budem držať Vicky, celý nastriekaný, so super formou a túto fotku si vytlačím a dám si ju zarámovať. Toto je moje prvé miesto. Toto, že moja dcerka bude môcť chodiť do školy s touto fotkou, že toto je môj tatínek. Potom v 15 jej to dám vytlačiť na tričko a bude v tom chodiť do školy a na rande,
že toto je môj tatínek, keď ma chceš pozvať na rande, tak mu zavolaj. Takže toto bol môj cieľ, toto bolo moje prvé miesto, toto bola moja procard. Ale urobím to, ale až ako classic fyzik, nie ako men's fyzik. Takže toto bol ten cieľ. A tieto veci, že tam revete na tých schodoch, alebo vyplúvate jedlo, ktoré vám dáva... Jasné, že by ste to prehltli najradšej, ale vyplúvate to, lebo to nemôžete zjesť. Respektíve mohol by som, lebo to spálim, lenže ja som do toho chcel dať 120%. Takže tieto veci som na Instagram nedával, ale teraz to už viete, ak teda ešte ste vydržali a pozeráte to video. A nebolo to vôbec ľahké, ale jednu vec, čo mi nikto nevezme, je to, že som za tých 11 mesiacov tú prácu naozaj zložil na stôl a išiel som proste na 120%. A to, že to nestačilo na splnenie toho cieľa, tak to je pilulka, ktorú som sa musel naučiť prehltnúť. A teraz vám chcem oznámiť jednu dôležitú vec. Východisková situácia, alebo teda postava, v ktorej aktuálne sa nachádzam, je výborná a ideálna na to, aby som začal ozajstnú prípravu na zmenu kategórie a na prechod do Classic Physics. Takže vám vlastne touto cestou oznamujem, že od pondelka začínam prípravu na EVILS 2024 alebo 2025. Hej, ako všetko, samozrejme, rok je strašne dlhá doba, za ten rok sa môže veľmi veľa vecí udiať. Ale tak, jak som teraz 11 mesiacov dokázal makať na tomto sne v tichosti, tak takisto budem teraz makať na ďalšom sne, takže z bodu A sme sa presunuli do bodu B a teraz z bodu B sa ideme presunúť do bodu C. Hej, takže v podstate som si dal jednu medzizastávku a tu teraz sa budeme snažiť prekonať. Budete to sledovať, budete pri tom, lebo však budem naďalej pridávať nejaké check-iny, budem naďalej pridávať tréningy, cviky a podobne, takže všetko budete vidieť. Akurát to už nebude úplne tajné, že sa na niečo chystám, ale to mi vôbec nevadí. A veľa z vás ste sa ma pýtali, čo znamená tá skratka hashtag MTCBP, tak je to vlastne Make the Comeback Personal. Takže urob ten comeback na stage ako keby ako nejak osobne, alebo osobnú prioritu. Chápete to? Je to v angličtine, takže je to taká moja osobná vec a chcem to urobiť. Chcem sa postaviť na stage a ja to aj dokončím. A hovorím, je to jedno, či to bude 2024 alebo 25 alebo 26, ale proste raz sa tam určite postavím na ten stage ako Classic Physics a spravím si s tou rodinou fotku v Classic Physics pózach, alebo teda po ukončení tej súťaže. A je to úplne jedno, či tam bude visieť nejaká medaila, alebo či budem mať pro card. Neženiem sa za tým, som realista, ale mám rád proste drinu, mám rád tréning, mám rád držať stravu, variť si. Však to viete, poznáte ma už nejaký čas, takže celý ten režim ma baví a teraz to budem to zdokumentovávať aj naďalej. Takže ak ste ešte vydržali, ďakujem vám veľmi pekne ešte raz za obrovskú podporu, ktorú mi dennodenne dávate, ktorú ste mi dali aj teraz počas EVILS. Tam som to presne videl, jak som zverejnil ten prvý záber z toho, že idem na súťaž, ty vole, mne zhorel mi Instagram. Fakt akože ja som tam mal 150 správ behom 10 minút a všetci wow, toto, tamto, super, ideš. A to je presne to, čomu som sa chcel vyhnúť počas toho roku prípravy, kedy by ma presne takáto podpora možno strašila, alebo nehovorím, že demotivovala, ale proste bol by som pod stresom. Takže teraz touto cestou vám chcem ešte raz veľmi pekne poďakovať a dúfam, že ste video dopozerali a dúfam, že som na nič nezabudol. Takže MTCBP 2, Volume 2, jednu etapu uzatváram a začína sa teraz druhá etapa. Takže díky moc ešte raz a ideme do toho. Čaute.